Každý profesionál pozná cenu preskúšania z fyzickej zdatnosti. Nespraví, riskuje svoju kariéru. Pamäť histórie, obeť Tokajík, obeť pomsty nacistov. Z tankistu sa vykľul špičkový vojenský novinár, dnešná osobnosť rezortu, náš kolega a kamarát Miňo Minár. Dobrá fyzická kondícia je dôležitá pre každého vojaka a dnes sa pozrieme, či to platí aj pre dôstojníkov zo Srede. Vitajte, začína sa Profesionál. Je príjemné jesenné ráno, niekoľko minút pred 7 hodinou. V ženinnom prápore v Sredi sa deň začal rozcvičkou. Príslušníci štábu majú ale iný program. Čaká ich každoročné preskúšanie z fyzickej zdatnosti. Ak zvládnu všetky disciplíny, ktoré si vybrali, sú tak povediac za vodou. Ak nie, dostanú šancu o rok. A tam už pôjde naozaj o všetko. Normy platia pre každého, či je to vojak alebo dôstojník. Po 2 záporných hodnoteniach nasleduje rozlúčka s vojenskou kariérou. Dobré ráno, dámy a páni. Vykonáme preskúšanie z telesnej prípravy, ročné preskúšanie z telesnej prípravy k bezpečnostným opatreniam. Žiadam vás, aby ste dodržiavali bezpečnostné opatrenia, hlavne poriadne sa rozcvičiť pred každým cvičením. Pokiaľ sa stane nejaký úraz, okamžite to hlásite mne alebo niekomu z členov komisie. Teraz predstavím členov komisie. Ja som predseda, major Mihalovič, člen komisie poručík Chasníková, tu. Člen komisie poručík Tóth. Pristúpime k samotnému preskúšaniu. Cviky budete vykonávať nad hmatom a do vyrovnaných rúk. Zhyb uznávam, až keď brada prejde nad hrazdu. Môžete. Raz, 2, 22 zhybov, myslím, že tomuto človeku patrí moja hlboká úcta. Je to, myslím, vynikajúci nadpriemerný výkon. Pre porovnanie, pri 12 hybov približne je okolo 70 bodov z celkových 100 bodov. Takže vynikajúci výkon. Ďalšou výberovou disciplínou v rámci preskúšania z fyzickej zdatnosti vojenských profesionálov je šprint na 60 metrov. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Poď, makaj, Tomáš, poď. Poď. Výborný čas, majú 8 sekúnd, 89. 60 metrov šprint. Táto disciplína je náročná ani nie z hľadiska toho vytrvalostného, ale vojak potrebuje mať určitú techniku behu, pretože na túto krátku vzdialenosť potrebuje vyvinúť v krátkom čase veľkú rýchlosť. To znamená, nie pre každého je táto disciplína určená a nedoporučujem ju hlavne vojakom, ktorí ju netrénujú. Vytrvalostný beh na 12 minút. Dobre trénovaný bežec vie, že v tejto disciplíne je dôležité rozložiť si svoje sily. Kto to prepáli, má problém s časovou normou. Dámy a páni, nasleduje posledná disciplína dnešného preskúšania, 12-minútový vytrvalostný beh. Chcel by som vás upozorniť, aby ste sa nerozbehli moc rýchlo, aby ste vládali do finišu, ale zároveň si kontrolujte na hodinkách, aby ste zase nešli moc pomaly, by vám ten čas na konci nechýbal. Pripraviť. Vpred. Štábni funkcionári v Seredi si však trúfajú, viacerí z nich majú za sebou už niekoľko takýchto preskúšaní. Neobľúbená disciplína je 60-metrový beh, teda šprint na 60 metrov. A
obľúbená disciplína je ten 12-minútový beh, ale ani s jednou disciplínou nemám problém taký, že by som telesné preskúšanie nespravila. Je dobojované. Ženisti sú profíci nielen na vodných prekážkach, ale aj na bežeckej dráhe a hrazde. Dámy a páni, k vyhodnoteniu dnešného preskúšania posledného v tomto výcvikovom roku. V prvom rade, sú všetci v poriadku, niekto sa nezranil? Výborne. Myslím, že dnešné preskúšanie bolo na slušnej úrovni. Podali ste dobrý výkon a už teraz môžem povedať, že všetci urobili konkrétne výsledky, ako som povedal, o 15. hodine. Dnes sme vám v Profesionálovi ukázali, že súčasťou života profesionálneho vojaka a jeho kariéry nie je len výcvik a častý pobyt vo vojenských výcvikových priestoroch. Sme radi, že ženisti v Seredi aj pred našou kamerou reálne dokázali, že sú naozaj fyzicky zdatní. A neplatí to len o príslušníkoch štábu. V posledných rokoch je vidieť, že nárast fyzickej kondície išiel hore, ale aj napriek tomu vždy sa nájde niekoľko jedincov, ktorí buď jednoducho na to nemajú, buď nemajú záujem o zvyšovanie svojej fyzickej kondície, takže každý rok máme aj nejakých nevyhovujúcich vojakov, ale v globále môžem povedať, že je tu snaha zvyšovať svoju osobnú fyzickú kondíciu. Profesionál môže navštíviť aj vás. Dajte nám o sebe vedieť. Všetkým ukážeme, že vaša práca je o zodpovednosti a hrdosti. Zaslúžite si to. Volajte 0917 128 332 alebo mailujte na profesionál@prodynamic.sk. Sme tu pre vás, tým redakcie Profesionál. Profesionál mal výnimočnú česť byť pri vyhlasovaní výsledkov súťaže, ktorá opäť potvrdila, že v rezorte obrany pracujú organizácie s vynikajúcimi profesionálmi. V rámci Európskeho týždňa kvality sa na pôde historickej budovy Národnej rady v Bratislave udeľovali národné ceny Slovenskej republiky za kvalitu. Vyhlasovateľom a organizátorom súťaže je Úrad pre normalizáciu, metrológiu a skúšobníctvo. Aj tento rok sa súťažilo vo viacerých kategóriách. V oblasti štátna správa si cenu z rúk ministra hospodárstva Tomáša Malatinského prevzal riaditeľ Úradu pre obrannú štandardizáciu, kodifikáciu a štátne overovanie kvality Emil Košút. Znamená to pre nás veľa, pretože za posledné 4 roky sme sa 3 razy zapojili do tejto súťaže. Konečne sa nám teda podarilo túto súťaž v našej kategórii vyhrať. Znamená to veľa pre nás pretože je to ocenenie kolektívu pracovníkov, ktorý bol priamo zapojený do súťaže, za čo by som sa im chcel poďakovať. Je to ocenenie nie len nášho úradu, ale je to ocenenie aj ozbrojených síl a ministerstva obrany, ktorého sme v podstate súčasťou, pretože sú našim zriaďovateľom. Naše zameranie práce okrem činnosti, čo sa týka štandardizácie, kodifikácie, hlavne štátne overovanie kvality výrobkov a služieb, ktoré idú do ozbrojených síl a do armády, a preto bolo pre nás výzvou zapojiť sa do tejto súťaže, pretože chceli sme nielen kvalitne pôsobiť navonok, ale chcel som, aby aj naši pracovníci boli kvalitní v rámci organizácie. O rok si pripomenieme 70. výročie SNP. Ešte pred jeho vypuknutím sa na východnom Slovensku formovali prvé partizánske jednotky. Pomoc prevažne sovietským partizánom poskytovali aj občania Tokajíka. Fašisti sa im za to kruto pomstili. 19. novembra 1944 zatkli 34 mužov a za pomoc partizánom ich postrieľali asi 1 kilometr severne od obce. Prežili iba 2 zranení. Nasledujúceho dňa obec nacisti obklúčili, ženy a deti vyhnali z domov a obec zapálili. Nepoškodený zostal iba kostol. V obci sa nachádza múzeum tokajíckej tragédie, vojnový cintorín a pomník na mieste tragédie. Obec si každoročne pripomína 19. november spomienkovým stretnutím a koncertom venovaným pamiatke padlých.
Z rúk veľvyslanca Spojených štátov amerických Theodora Sedgwicka si 6 slovenskí špecialisti na likvidáciu výbušných prostriedkov prevzali vysoké americké vyznamenania. Zaslúžili si ich za skvelú prácu, ktorú od roku 2010 odvádzali v Afganistane. Jeden z našich tímov si počas pôsobenia v operácii ISAF vyslúžil aj ocenenie Hrdina bojska. Hovorilo sa vtedy o tom aj v Kongrese Spojených štátov amerických. Slovenská republika má v NATO líderskú pozíciu v oblasti likvidácie výbušných systémov a nevybuchnutej munície. Od roku 2011 sídli v Trenčíne Centrum výnimočnosti ako prvá medzinárodná inštitúcia NATO na Slovensku. Príslušníci padákovej, výsadkovej a záchrannej služby vzdušných síl v spolupráci s Horskou službou a so špeciálnymi jednotkami policajného zboru absolvovali vo Vysokých Tatrách špeciálne cvičenie záchranárov. Výcvik bol zameraný na nasadenie záchranárov a špeciálnych jednotiek pomocou padákov do ťažko dostupného vysokohorského terénu. Po celoročnej príprave to bolo vyvrcholenie výcviku a pod vedením inštruktora, práporčíka Mariana Pivka a kolegu z policajného zboru sa podarilo uskutočniť zoskok a pristátie k chate pod Soliskom. Tento priestor patrí k najnáročnejším vzhľadom k svahovitému terénu plného kameňov, ktorý je navyše ohraničený 2 lanovkami. Vojenskú kariéru som začal v roku 1977 ako čerstvý podporučík v 10. tankovom pluku Martine. Bol som ja zo začiatku tankista. 3 roky som sa tam pohyboval, prevzal som rotu, bol som mimoriadne povýšený za výsledky, ktoré som dosiahol so svojimi vojakmi, za čo som im nesmierne vďačný, pretože sme vyhrávali rôzne súťaže, ale už vtedy vo mne skresla myšlienka, že ja radšej o vojakoch budem písať, hovoriť, poprípade ich natáčať. A preto, keď prišla ponuka stať sa poslucháčom fakulty žurnalistiky vo Lvove, nezaváhal som ani na okamih. Moja veľká túžba bola rádio, čo sa mi aj splnilo. Nastúpil som v januári 1991 do Slovenského rozhlasu, do vtedajšej redakcie armádneho vysielania. Pôsobili sme v operácii UMPROFOR na území bývalej Juhoslávie pri Plitvických jazerách a mal som tu česť byť hovorcom tejto jednotky. Čiže sprostredkovával som československej verejnosti to, čo jednotka v zahraničí prvýkrát v takejto misii robí a ako sa jej darí. V roku 1997 som inicioval vyhlásenie ankety Vojenský čin roka, ktorá vlastne pokračuje do súčasnosti, čo som sám prekvapený, že si takto udržala túto svoju tradíciu. No a potom samozrejme aj ďalšie veci. Akcie na podporu vstupu Slovenska do Severoatlantickej aliancie, profesionalizácia ozbrojených síl, rôzne podujatia na počesť výročí oslobodenia Slovenského národného povstania. Čiže je to problematika, ktorá ma nesmierne baví a som rád, že pred 3 rokmi som mal možnosť sa zapojiť do tvorivej práce tímu, ktorý pripravuje aj obľúbenú reláciu slovenskej televízie Profesionál. Keďže sa blíži koniec roka, o týždeň vám ukážeme zostrih tých najlepších a najzaujímavejších udalostí, ktoré Profesionál nakrútil a odvysielal. Dovidenia o 7 dní.